Je jedno, čo práve robíte. Počúvať sa dá aj bez toho, aby ste počúvali. Moje meno je Pavol Sivák a spolu so mnou je tu aj Jana Bercelová, zakladateľka umeleckého a komunitného centra Nerov Platforma. V dnešnej časti sa s naším hosťom budeme venovať umeniu a komunitnej práci. Práve tieto dva elementy sú nesmierne dôležité ako pre jednotlivca, tak aj pre celú našu spoločnosť. Po absolvovaní štúdia v zahraničí sa Jana rozhodla vrátiť späť do humenného a svojou prácou prispieť k rozvoju kultúry i komunity ako takej. Ako teda vznikol Nerv a prečo je tento koncept v dnešnej dobe potrebný a prínosný? Počúvate podcast Vyhorláckej rozhovory. Videné a počuté. V Londýne bolo veľmi veľa takých ilegálnych lokálnych staníc, hej. To si náhodou naladil, si zistil, že to 3 domy ďalej vysielajú proste chlapci. Púšťajú si hudbičky a trepú somariny. To sa mi strašne páčilo. Lebo vlastne tak sa tiež budovala taká komunita, hej, že to bolo vlastne strašne blízko. Ľudia robili niečo, čo ich bavilo, ty si to doma mohol naladiť, potom si vedel, kto to je. Prepojenie moderného umenia a komunitnej práce, dalo by sa filozofovať v zmysle, ako sa prezentuje umenie historicky. Tam by sme sa určite zamotali. Rýchlo to prebehnem v jednej vete od možno mecenášov a cirkví cez moderné inštitúcie, ktoré slúžia na to, aby prezentovali súčasné umenie, až po situáciu, kedy vznikajú tzv. Nezriaďované priestory alebo komunitné priestory, kde sa vlastne zlučuje umenie s nejakou komunitnou aktivitou. To je taký nejaký vývoj. Mohli by sme povedať, že dnes prepojenie moderného umenia a komunít je takým bežným modelom. Myslím si, že je reakciou jednak na globalizáciu, potom na nárast technológií a možno umožňuje prezentáciu umenia v určitých lokalitách, kde si získava nejaké obecenstvo. A je to vlastne veľmi dobré spojenie na to, aby sa prezentovalo mladé umenie, neetablované umenie, aby sa prezentovali experimenty, aby sa robili participatívne projekty, to znamená so zapojením komunít do umeleckých projektov. Je to taký živý model, je to prepojenie toho života tej komunity a aktivity umelcov, ktorí aj často reflektujú na to, čo sa deje v tej lokalite, alebo na témy, ktoré tú komunitu lokálnu môžu zaujímať. Takýto model je už teraz v dnešnej dobe raz za lepších podmienok, raz za horších podmienok, ale veľmi živý aj na Slovensku, čo je skvelé. Je to model aj, ktorý je taký trošičku rebelánsky v zmysle, že nie je väčšinou závislý od veľkých financií, od drahého nejakého nájmu, od techniky, čiže nedá sa veľmi ako keby kontrolovať, regulovať a v tomto smere tie centra alebo nezriaďované priestory disponujú takou slobodou nejakou, kde si môžu formovať svoju dramaturgiu same. Konkrétne asi by som mohla hovoriť o tom, že moja inšpirácia alebo energia, čo sa týka presne týchto modelov, pochádza samozrejme z Londýna, kde som ako študentka umenia bola zapojená aktívnejšie do dramaturgie, nie do zakladania ako takého, alebo som tam prezentovala svoju prácu na miestach, ktoré vznikli takto. Boli to také umelecké priestory založené študentami prevažne, ako napríklad Federalik alebo Limbo. Boli to vlastne kamaráti, ktorí sa tomu venovali a takto som sa k tomu dostala. Do určitej miery je zakladanie takýchto, povedzme, centier alebo komunít aj taký, povedzme, underground. Underground je slovíčko, ktoré myslím si, že treba používať s rozvahou, pretože underground, ako vieme, môže mať takú silu ozaj v podmienkach, kedy také oficiálne nejaké prezentovanie kultúry, myšlienok alebo aj organizovanie nejakých aktivít je cenzurované alebo pod tlakom, či už politickým, spoločenským. Myslím si, že v dnešnej dobe hovoriť o undergrounde možno ešte, bojím sa to povedať, ale ešte možno nie je relevantné. Ale tak, ako rozumieme tomu pojmu, tak akože androž, že vlastne sú to ľudia, ktorí si to urobia tak, ako chcú, svojpomocne, nejakým princípom DIY, že teda do it yourself, tak v tomto zmysle asi áno. Aj keď určite by som to nespájala s nejakou aktivitou, ktorá by bola menej podkutá profesne v akejkoľvek oblasti, lebo väčšinou sa okolo tých miest zgrupujú ľudia, ktorí sa veľmi intenzívne venujú niečomu, čo sa týka kultúry, spoločenských tém, hudbe, vizuálnemu umeniu, histórii, sociológii, aj antropológii. A sú to miesta, ktoré práve prezentujú veľmi relevantné nejaké témy, výskumy,
alebo trendy, tendencie v určitých umeleckých žánroch. Čo sa teda týka aj tej komunitnej práce, ale aj moderného umenia, tak ako si už spomínala, veľa inšpirácie si čerpala práve z prostredia Londýna a zo svojho vzdelania, teda z vysokej školy, na ktorú si chodila. Prečo si sa ale vrátila do humenného? Tento príbeh rozprávam už teraz nie prvýkrát a je zaujímavé tak s odstupom času sledovať, ako ten príbeh ako keby starne. Stále platia také nejaké základné veci, že život v Londýne po dokončení štúdia, keď človek je hodený do toho každodenného života a už netrávi väčšinu času svojich dní v komunite študentov alebo na univerzite, to je špecificky samozrejme, ako vieme, model fungovania na vysokej škole alebo teda na univerzite je trošku iný. Príde ako reálny život a život v Londýne vždy bol, ale stal sa ešte drahší, ako bol počas môjho štúdia. V roku 2016 došlo k Brexitu. Moja veľmi silná komunita priateľov a študentov zo školy musela tiež reagovať na túto situáciu. Keďže sme boli medzinárodná taká skupina, tak mnohí odišli do svojich krajín, či už to bolo Švédsko, Nemecko, Japonsko. Kamaráti z Británie, niektorí tiež sa presunuli do iných miest. Veľký príliv umelcov z Londýna zažil Glasgow, pretože tie životné podmienky a to fungovanie tam bolo ako keby priateľnejšie ako to také už až agresívne centrum londýnske. Tak to bol jeden faktor. Ale druhá vec bola, že ja som sa ozaj snažila nejak ten život nastaviť v zmysle, že som hľadala ateliér, mala som nádherný ateliér v starom kostolíku, ktorý bol predelený na dve podlažia, kde na poschodí boli ateliéry a dole stále prebiehali bohoslužby. Bolo to nádherné prostredie, blízko miesta, kde som bývala, bývanie som mala veľmi príjemné. Venovala som sa práci s autistickými deťmi. Bola som súčasťou takej organizácie, ktorá sprostredkovávala 1 na 1 také vzdelávacie sessions s tými detičkami. Bola to náročná práca, ale musela som za ňou cestovať, pretože sa neodohrovala na jednom mieste, ale na viacerých miestach. No a keď som si to všetko spojila dohromady, tak mi z toho vyšlo, že vlastne trávim celé dni v metre, v práci, aby som mohla utiahnuť bývanie, aby som mohla utiahnuť ateliér. Nemala som už vlastne ani čas sa stretávať s mojimi priateľmi, s ktorými som vlastne zistila, že som viac online ako fyzicky a chodila som do ateliéru v nedeľu spávať na gaučík, lebo som bola taká unavená a zrazu mi to celé ako keby nejako prestalo dávať zmysel. A to bola hlavná nejaká príčina. Potom samozrejme človek aj v nejakom veku už rieši, že či chce niekde zostať, či si vie predstaviť život v nejakom prostredí. A tým, že hlavná teda časť môjho života bola študentský život v tom Londýne, tak už som musela urobiť nejaké rozhodnutie. Radšej ako sa presťahovať do inej krajiny, čo som tiež skúsila na pár mesiacov, a začínať život od znova. Po mojej londýnskej skúsenosti mi takto vyvstalo pred oči, že vlastne že najväčší underground, ako sme sa bavili, je vlastne ísť do môjho rodného mesta, do Humenného. Po tomto veľkom kroku, rozhodnutí, vlastne v období, kedy to vyzeralo, že by to mohlo v tej krajine aj nejako fungovať, pretože aj ja som sledovala, čo sa deje na Slovensku a bolo mi to stále, ako ten vzťah k Slovensku existoval, tak som si hovorila, že možno, že aj tam sa dá fungovať, ako nejak rozbehnúť, alebo stať sa súčasťou nejakých vecí, ktorými žijem v Londýne, s tým, že s tými teda mojimi kamarátmi, spolužiakmi, s tou svojou komunitou nestratím aj tak kontakt vďaka tomu, že môžeme cestovať a technológiám a teda. Takže som prišla do Humenného a spätne môžem povedať, že bolo to dobré rozhodnutie, pretože sa to spojilo aj s tým, že som v nejakom dôležitom čase mohla byť v Humennom, čo sa týka rodiny. Považujem to spätne za nie celkom na 100% prehodnotené v tom čase rozhodnutie, ale spätne určite dobré. Po svojom štúdiu a teda po skúsenostiach aj v rámci umenia, aj v rámci komunity si sa teda vrátila a dnes už vieme, že si založila NERV, úspešnú platformu v rámci komunity a v rámci moderného umenia. Ako ale vznikla samotná myšlienka platformy NERV? Veľmi spontánne, bol v tom aj trošku sebecký zámer, pretože ja keď som sa vrátila z Londýna, tak samozrejme som zistila, kde sa nachádzam, čo sa deje a po tom momente, kedy som si zabezpečila teda bývanie a prácu a tieto základné veci, tak som uvažovala nad tým, ako prežijem v tom meste a vlastne s tou energiou londýnskou ešte a s tými skúsenosťami som poprvé zistila, že nič
také, kde by som mohla uplatniť alebo realizovať to, čomu som sa venovala, som nenachádzala. S tou energiou ozaj vravím a s tými skúsenosťami som ešte mala tú silu, že ešte teda idem do toho, idem to skúsiť. A hlavne môjim teda prioritným záujmom je vizuálne umenie, ktoré si vyžaduje priestor na prezentáciu. Každé umenie si vyžaduje priestor na prezentáciu, ale to vizuálne umenie je na to špeciálne náročné, lebo na to, aby mohlo fungovať, potrebuje špecifický priestor. Takže to bol môj taký nejaký prvotný zámer nájsť niečo, kde sa podujatia tohto typu na nejakej nezávislej svojpomocnej báze dajú organizovať. A bolo to ináč veľmi také až filmové, pretože som ozaj sadla na bicykel a chodila som po Humennom a fotila som si budovy, ktoré sa mi zdali opustené. Spojila som sa s ľuďmi, s mojimi starými kamarátmi, s ktorými sme sa flákali po Humennom, chodili do kina, chodili do školy, na pivo. Tak tí, čo zostali v Humennom, alebo na Slovensku, tak som sa spojila s nimi, že či mi vedia v tomto pomôcť. Tým, že hneď vedeli, že sa poznáme, vieme, aké sú naše, že zdieľame nejaké záujmy, ako si sa to podarilo takou zhodou všetkého možného dať dohromady. Dostali sme k dispozícii za veľmi priaznivý nájom priestor, v ktorom sa nachádzame teraz, ktorý má svoje problémy, ale na to, na čo sme ho potrebovali, bol ideálny. No a vlastne aj pri získavaní toho priestoru už sme museli s niečím prísť, tak už sme prišli s nejakým nástrelom nejakej dramaturgie. Si pamätám, že to bolo pekne vytlačené, že to bola taká pekná skladačka, už sme mali aj logo a teraz sme to takto nejako ako prezentovali a stretli sme sa s ústretovosťou, čo považujem za veľmi, veľmi príjemný fakt toho celého. Bolo to akceptované vlastne na prvú, že bol tam cítiť ten zámer, o čo nám ide, a že sme dokázali aj možno presvedčiť, že aj za tých podmienok, za ktorých tam sme, že môžeme využívať ten priestor. Poznámka pre poslucháčov, ak chcete vidieť naozaj obrovskú divočinu, choďte do Nervu a choďte sa pozrieť do tej úžasnej, legendárnej umývarky, ktorá tam je. Skleníček náš milovaný. No, my sme vlastne začínali v tej veľkej miestnosti, ktorá je teraz ako tou hlavnou eventovou miestnosťou a hlavne výstavnou miestnosťou. Zámerom bolo, aby zostala tá miestnosť flexibilná, to znamená nejako čistá, biela na výtvarné umenie, ale aj na mnoho iných podujatí, čiže aby sme to vedeli stále meniť, nie nejako fixne upraviť. Takže ona je vlastne stále prázdna, keď sa tam nič nedieje, tam nie je nič a teda naplňame tú miestnosť len tými podujatiami. Druhá časť bola naša záhrada, ktorá je veľmi dôležitou časťou Nervu, kde vlastne trávime čas v teplých mesiacoch, kde sa chalani museli preštikať černičím, ktoré bolo do 2-metrovej výšky. Vznikol tam veľmi príjemný priestor, ktorý sa tiež obmienia postupne, ale už máme tam pódium, máme tam premietacie plátno, pestujú sa tam stromy, kvety a potom ešte kadečo, čo si tam zmyslí vyrásť. Trošku tiež sme to nechali tak ako už v tejto dobe je to také permakultúrnejšie. No a až potom následne sme sa rozšírili do zadnej časti poschodia, do zadnej časti budovy, kde teda vznikol tento skleník ako spôsob využitia skupinových sprch pre šičky, ktoré pracovali v bývalom Zekone. A stalo sa to áno, veľmi fotografovaným kultovým miestom Nervu, za čo sa veľmi teším. Má veľkú popularitu tento skleníček. Kvetom je tam dobré, ale tiež prechádza takou obnovou raz ročne. Ale tiež je to vlastne divočina. Postupne dozadu vznikla materiálová knižnica, kde sme sa zamerali skôr na vzorky rôznych materiálov, pretože deje sa veľa podujatí, ktoré sa týkajú ekológie, práce s materiálmi, aj v rámci detských táborov, aj v rámci workshopov, aj pre deti, aj pre dospelých, remesiel, takže máme tam takú nejakú knižnicu, ktorá obsahuje menej kníh a viac takých vzoriek materiálov rôznych, ktorých potom čerpáme nejakú inšpiráciu pri dramaturgii. Potom je tam dielnička, kde prebiehajú workshopy pre deti a kde pracujú dievky z hliny. Vzadu majú dievky z hliny mali ešte taký svoj priestor na materiál. No a smerom dozadu vlastne, aj keď je ten priestor nami ešte využívaný, v minulosti tam boli, aj v dielničke boli tam teda 3 funkčné ateliéry, tak v súčasnosti je to tak, že budova chátra a my v tejto pozícii, v ktorej sa nachádzame, nevieme zabezpečiť to, aby tam došlo k nejakej obnove. Takže zadný trakt v podstate
bohužiaľ sa nedá už veľmi využívať. V podstate na nič, dá sa povedať. Ešte sú tam pozostatky ateliéru, kde som pracovala kedysi ja. Ale musím povedať, že ho využívam čím ďalej, tým menej, pretože ten trakt zadný ozaj už začína ako chátrať takým spôsobom, že fungovanie v ňom je náročné. Ja k tomu možno poviem ešte toľko, že budúci rok bude 7. rok Nervu. To je už dosť taký kus. Ja som veľmi hrdá a veľmi sa z toho teším, že sa toľko veľa vecí podarilo. Tak ako všetko, má to dve stránky. Je to taká starostlivosť o nejaký priestor, ktorý aj fyzicky existuje, nie len ako tá nadstavba dramaturgická, to, aký tam program je. Je to aj fyzický priestor, o ktorý sa treba starať. A aj na tej starostlivosti o ten fyzický priestor človek vníma, ako ľudia sa vzťahujú k nejakému svojmu okoliu, k priestoru, ktorý má slúžiť pre komunitu. Či je to z pohľadu návštevníkov, z pohľadu nervákov, ktorí aktívne tam pracujú na tom zveľaďovaní, z pohľadu náhodných návštevníkov, z pohľadu majiteľov priestoru. A je to sieť, ktorá je komplikovaná a má určite problémy, ktoré za ten čas mi je ľúto, že sa nepodarilo vyriešiť. Starostlivosť o priestor začína tým, že tam človek vojde, všimne si, čo sa deje v záhrade, aké zvieratá tam pribudli, koho treba nakrmiť, čo treba rastlinám, čo tam privial vietor, aký neporiadok. Ale už aj pred priestorom, kde máme krásnu slivku, ktorá ale je v takom zákutí, tam bohužiaľ musíme bežne sa venovať upratovaniu odpadkov, ktoré sa tam záhadným spôsobom stále vyskytnú. To je taký smutný moment. Stále ja uvažujem nad tým, že napríklad môjim nedostatkom je nedostatok komerčných alebo promo savvy, po anglicky takých nejakých seba prezentačných schopností. Tam by sme kľudne privítali niekoho, kto by sa tomu venoval, kto by to prevzal. Pretože aj všímam si, že možno sme tak zašití v rohu, že nás nie je až tak vidieť. Potom pokračujem ďalej hore, vojdem do veľkej sály, kde zistím, že či sú okná v poriadku a koľko ešte to vydrží, či treba upratať, posuniem sa ďalej. A kým prejdem takto celé poschodie cez skleník, kde sú živé organizmy, kvety, ktoré vyžadujú starostlivosť, cez dielne, kde je materiál, cez knižnicu, až dozadu po sociálne zariadenia, lebo aj to je toho súčasťou. Je to starostlivosť o priestor, ktorý si to vyžaduje. Vieme už teda, kde sa Nerv nachádza a aké boli jeho začiatky a ako sa v čase Nervu aj pomaly vyvíjal. Už si aj tak trošku načrtla, že Nerv slúži ako platforma na viacero typov umení. Ja by som to rozdelila tak na také nejaké dve časti. Nerv má svoju dramaturgiu, teda plán nejakých podujatí, ktoré sú do väčšej alebo do menšej miery pripravované mnou konkrétne a najbližšími spolupracovníkmi, ktorí sa podieľajú na fungovaní Nervu. Niekedy to plánovanie je rozsiahlejšie, napríklad mali sme celoročnú dramaturgiu počas jedného roka, kde spolupracujeme s veľkým množstvom ľudí, kde máme na to požiadame si o nejaké peniaze, máme na to prostriedky, vieme si zavolať hostí. Druhá časť je vlastne to slovíčko platforma, a to znamená možnosť, príležitosť pre každého, kto nejakým spôsobom chce niečo robiť, prezentovať, participovať, že môže. Je to znova taký princíp DIY, to znamená, že aj keď sme platforma, tak dá sa povedať, že prípravy podujatí umožníme aj ľuďom, ktorí o to majú záujem, prezentovať niečo, rozprávať o niečom, tvoriť niečo, ale tam je potrebná veľká ako keby už aktivita tých ľudí, ktorí o to majú záujem, pretože je to priestor, ktorý poskytuje možnosť a tú možnosť treba využiť. Čiže nepoužívame to ako priestor na kľúč, že vy si povedzte a my to zorganizujeme, ale priestor na kľúč v zmysle, že tu sú kľúče a skúste ako v najlepšom nejakom pomôžeme, v čom môžeme, ale priestor je váš. No a aké typy umenia? Všetky typy umenia. A nie len umenia. To umenie často reaguje na spoločenské témy, čiže prednášky, workshopy sú dôležitou súčasťou. Ja si myslím, že kto pozná Nerv, pozná skupinu Dievok z hliny, z ktorej sa veľmi teším, pretože vlastne od začiatku Nervu sa organicky vytvorila spontánne skupina žien, ktoré chodia tvoriť keramiku do Nervu a je fascinujúce, že napriek všetkému táto skupina funguje a do dneška už produkuje krásne kúsky, z ktorých cítiť ten čas,
tú zručnosť. Súčasťou toho bolo pozývanie si hostí, lektorov, keramikárok, ktoré rozumejú remeslu. Je to taká vzácnosť. Tohto roku sa prezentujú na koncoročnej výstave, ale boli sme pozvané, teda dievky hlavne, pretože tie už ako existujú aj bezo mňa, ako taký samostatný formát na prezentácie keramiky v okolí, čo je fantastické. Takže aj týmto smerom sa uberá činnosť Nervu. A musím spomenúť aj v rámci umenia už priamo aj deti, pretože aj to je taká dôležitá časť tej prezentácie umenia. Prezentácie výstav, toho, čo sa v Nerve deje, ale aj workshopy a tábory kreatívne. A všetko, čo súvisí s tým, aby mladí ľudia mali možnosť sa dostať k súčasnému umeniu a nemusela vznikať akási zbytočná stena medzi mladými a súčasným umením len preto, že ho nemôžu vnímať naživo, že k nemu nemajú nejaký prístup v takom meste, ako je Humenné. Popri umení, súčasnom umení, hlavne teda súčasnom umení, existuje aj tá komunitná časť Nervu. A tá je prepojená tiež na lokalitu a tam sa to krásne prepája na lokalitu, kde sa nachádzame a komunitu, teda ľudí, ktorí v nej žijú, pretože sa tam odohrávajú komunitné a charitatívne podujatia, či sú to už swapy oblečenia, swapy izbových rastlín, spolupráce s inými občianskými združeniami, ktoré sa venujú zvieratkám, opusteným zvieratkám. Opäť program pre deti, sezónny, kde sa stretáva komunita pri príležitosti nejakých sviatkov, spolupráca so školami a rôzne kombinácie týchto podujatí umenia a komunitných projektov. Spolupracujeme so strednými školami, základnými umeleckými školami. Ja sama asi nie je tajomstvom, že som pedagógom na základnej umeleckej škole. Skrz túto prácu sa snažíme prezentovať aj detské umenie spôsobom, akým si to umenie zaslúži, teda riadne vo výstavnom formáte, veľkom výstavnom formáte. Čiže aj deti majú priestor, raz ročne prezentujú svoje umenie. A veľmi sa teším aj zo spolupráce so Spojenou základnou školou, aby som to povedala správne, s organizačnou zložkou základnej školy pre žiakov s autizmom, pretože to je taká mne blízka oblasť a vlastne aktivita vyšla z ich strany, kedy skupinka žiakov absolvovala špecificky dizajnované workshopy pre deti s autizmom. Veľmi milá spolupráca, ktorá dúfam, že bude pokračovať. Ak tomu teda správne rozumiem, tak jeden z hlavných cieľov Nervu ako takého je teda nielen prezentovať moderné umenie, ale podľa toho, čo si aj práve povedala, spájať rôznorodé komunity. Asi tá podstata je spájať, pestovať citlivosť na také vzájomné spolužitie v určitom prostredí, pretože v meste žijú ľudia, ktorí majú rôzne záujmy, žijú tu menšiny, žijú tu ľudia, ktorí majú špeciálne potreby, sú tu fanúšikovia umenia akéhokoľvek žánru, ľudia s ekologickým cítením. Z tej citlivosti na to prostredie a na potreby iných v tom meste potom vyplýva aj ten krok k tej aktivite a k tej, rada spomínam to slovo, je mi blízke takej starostlivosti, ktorá nemusí byť veľká, nemusí byť nejakým spôsobom náročná, ale tým, že vychádza z tej citlivosti, tak veľa mení. A starostlivosť môže mať ozaj veľa foriem a cieľom je vlastne, aby tá starostlivosť nejakým spôsobom prebiehala, aby ľudia mali pocit, že keď im niečo vadí, alebo keď chcú niečo robiť, môžu to spomenúť ďalším ľuďom. A keď to budú zdieľať s ostatnými, tak môžu v tom smere niečo urobiť. A nadobúdať takú ako keby svoju silu v prostredí, v ktorom žijeme, pretože je to naše prostredie a chceme sa cítiť v tom prostredí tak, aby nám ten život nejakým spôsobom zlepšovalo. Pri každej nejakej situácii, kedy ten obyvateľ, občan, sused má pocit, že jeho záujmy alebo záujem jeho komunity je pretláčaný záujmom niekoho iného. Či už sa bavíme o zanedbanosti a nedostatku pozornosti a starostlivosti, až po využívaní priestoru nejakými takými násilnými komerčnými využitiami, alebo spôsobom, kedy sa ruší niečo, čo je funkčné pre komunitu, takže môžu nejakým spôsobom vytvoriť tlak. A nie len vytvoriť tlak, ale aj meniť miesta, ktoré sú zanedbané, alebo ktoré nemajú toľko pozornosti, koľko by si zasluhovali, aj keď okolo nich chodíme denne napríklad. A takých miest dobre vieme, že tej práce je dosť, že je veľa. Čo sa týka umenia, je to samozrejme, ako som už hovorila, prelomiť takú tú obavu alebo nedostatok nejakého sebavedomia v zmysle, že je to niečo, čomu ja nerozumiem, to je taká nešťastná asociácia a vlastne umožniť vidieť veľa rôznych prístupov k umeniu, čo najväčšiemu publiku
hlavne mesta a okolia, aby vlastne ľudia zistili, že ten vzťah k umeniu máme všetci. Či chodíme do galérií na koncerty, to je jedno, ale máme ho všetci, pretože dobre vieme, že ho aplikujeme aj v domácom prostredí, či už vzťahom k hudbe, alebo tomu prostrediu, v ktorom sa nachádzame. A to je vlastne jedna polievka a stačí len sa ísť teda pozrieť a zistiť, že každý máme v sebe ten cit umelecký, máme iné preferencie, niečo iné sa nám páči, ale to umenie nás môže inšpirovať, oslobodzovať, môže nám ponúknuť veľa vecí na rozmýšľanie a môže nás viesť k tomu, že sami sa začneme umením vyjadrovať. Som presvedčená o tom, že každý v sebe ten cit pre umenie má. Takým malým zázrakom je, že NERV ešte stále existuje, pretože časy sa menia. Takže ja by som každého vlastne chcela pozvať do NERVu na akékoľvek podujatie. Sme hlavne aktívni na sociálnych sieťach, na Instagrame a na Facebooku, kde sa dozviete viac o našom programe. Začneme januárovým nejakým programom, znova budú mať výstavu detí zo základnej umeleckej školy Via Arto koncom januára. Bude to určite skvelé podujatie, tiež pozývame. Ale možno by som chcela povedať niečo v takom širšom zmysle, ako ten NERV by sa teda mal uberať, alebo čo by bolo fajn. Ja osobne by som si veľmi prijala, keby sa okolo NERVu združili ľudia, ktorí možno, že sú trošičku mladí, možno, že majú nejakú, mladší ako ja teda, majú nejakú ambíciu robiť niečo, možno už aj v tej oblasti kultúry, hudby, v ktorej ja už prestávam byť doma, pretože čím som staršia, tak môj záber sa zužuje a viac sa chcem venovať nejakým špecifickým veciam, viac do hĺbky. Nemám už taký, ako keby ten rozhľad sa zužuje na špecifickejší záber. A veľmi by som bola rada, keby niekto v takomto spôsobe organizovania kultúry v Humennom našiel svoju vášeň a možno prebral časom, ak nie už aj priestor, ktorý nevieme ako ťažko plánovať do budúcnosti, ale možno hlavne takúto to meno a tú filozofiu toho NERVu, a aby žil ďalej. Samozrejme, nič sa nedá robiť pod tlakom. Tá vôľa a tá chuť musí vychádzať z tých samotných aktérov alebo ľudí, ktorí by sa tomu potenciálne chceli venovať. A na druhej strane ja som veľmi rada, že odkedy NERV začal fungovať, musím povedať, že kultúrny život v Humennom je veľmi živý. Takže to, čo som pri začiatkoch boli také lastovičky, tak teraz už aj inštitúcie, aj tá, v ktorej sedíme, Vyhorlacká knižnica, aj v spolupráci s knihkupectvom na Korze, Histórii, aj inštitúcie mestské kultúrne stredisko. Je veľa malých už nejakých aj väčších inštitúcií, aj občianskych združení, ktorí sa zaoberajú špecifickým programom a myslím si, že je z čoho vyberať, že sa to rozbehlo trošku. Je to príjemné vidieť. Je určite ešte čo robiť. Ja si myslím, že NERV je špecificky trošku tým, že ponúka takú dramaturgiu, ktorá veľmi presne reaguje na súčasnú dobu, na súčasné spoločenské témy a podporuje teda to mladé umenie. Takže bola by som rada, keby z toho mixu celého, myslím si, že v tom mixe má svoj priestor a keby to miesto dokázalo ako keby udržať čo najdlhšie, to by bolo fajn. Keby niekto na základe tohto podcastu mal o takéto niečo záujem, tak určite by sa mal s nami spojiť a porozprávať sa o možných formách spolupráce. Aké knihy by si teda našim poslucháčom odporúčila, ak by sa chceli dozvedieť napríklad niečo bližšie o komunitnej práci ako takej? Ja som si vybrala 3 knihy, ktoré sa s tým buď priamo, alebo tak trošičku vzdialene viažu. Jedna je svetová beletria, jedna je zo slovenskej literatúry a jedna je v angličtine, myslím, že preklad ešte nevyšiel. Začnem Lászlom Krásna-Horkájom, autorom maďarským, ktorý nedávno získal Nobelovú cenu za literatúru, z čoho som bola nadšená, pretože si myslím, že je veľmi zaslúžená. Kniha sa volá Melanchólia vzdoru a je vlastne takým náročnejším čítaním, ale takou chirurgicky presnou analýzou vzťahov prostredia malého mesta, ktoré prechádza akýmsi rozkladom prostredia fyzického, ale aj prostredia vzťahov. Je to takou sondou do myslenia ľudí, ktorí v ňom žijú, ich očakávaní, ako sa oni vidia v prostredí, v ktorom sa nachádzajú a ako sa vzťahujú priamo k nemu, ale aj k takým nejakým širším otázkam svojho života, otázkam prírody, času,
práce, umenia. Nie je to veselé priamo čítanie, ale veľmi výživné. Spôsobuje radosť tým, že je to výnimočne kvalitná literatúra. Druhou knihou je kniha Dominiky Moravčíkovej, mladej slovenskej autorky, ktorá sa zaoberá výskumom aj takými sociálnymi sondami rôznymi, ale venuje sa v tejto knihe rurálnemu prostrediu a sú to také poviedky medzi surreálnom mýtom a takými známymi kulisami toho rurálneho prostredia na Slovensku vznikajú príbehy, ktoré sa tak prelínajú medzi životom človeka, zvieratami. Je to také trošičku tajomné, nedopovedané často, opierajúce sa o nejakú históriu občas, o reálie, ktoré dobre poznáme a pri čítaní si človek tak povie, že vlastne aj keď žijeme možno v úvodzovkách na periférii, tak ten život je bohatý na veľmi špecifické vzťahy, ktoré sú špeciálne pre to miesto a možno chýbajú niekde inde. No a treťou knihou je kniha Reya Oldenburga The Great Good Place. Myslím si, že nie je preložená, aspoň som to nenašla. Táto kniha sa zaoberá tzv. Tretími miestami. Je to už ustálený taký sociologický pojem, ktorý sa práve zaoberá komunitami a miestami medzi prácou a domovom. Sú to všetky miesta, kde my trávime čas, ale nie je to prostredie pracovné, kde sme v tej roli toho performera nejakých úloh, alebo teda nie, že performera, pretože pracujeme, makáme, teda pracovníka a medzi úlohou domácou, kde zasa figurujeme v nejakých iných vzťahoch a je to práve to tretie miesto, kde sa prejavujeme ako taká asi individualita a kde môžeme nájsť iné vzťahy na základe nejakých svojich záujmov, alebo len takých nejakých stretnutí, kde sa chceme porozprávať s kamarátmi. Čiže patria tam aj kaviarne, bary, v našom prípade do istej miery asi aj krčmy, možno v niektorých kultúrach kaderníctva, komunitné centrá, knižnice, možno aj také miesta ako je NERV. Táto kniha popisuje presne tie historické príklady v rôznych kultúrach, ale aj to, ako dôležité tieto tretie miesta sú nielen pre komunitu ako takú, ale aj pre náš život. Keď vidíme z tých zaužívaných rolí a cítime sa trošku slobodnejšie a máme čas trošku reflektovať na to, ako žijeme, čo sú naše plány, ako sa vzťahujeme k nejakým veciam v spoločnosti a nemusí to byť vždy len o politike. Ďakujem teda veľmi pekne, že si prijala pozvanie do tohto podcastu a ďakujem veľmi pekne za obrovský balík informácií o komunitnej práci. Naozaj vidíme, že NERV funguje a prajem mu, aby fungoval ešte dlho. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie a chcela by som povzbudiť všetkých, či už, ktorí sa zúčastňujú nejakým spôsobom na komunitnej práci, či už v rámci NERVu, ale aj v rámci ostatných združení a v rámci iných príležitostí, aby sa im darilo, aby nestratili energiu a chuť a aby som aj ja týmto spôsobom mohla povedať, že je to veľmi dôležitá práca a aktivita a dúfam, že nám to dlho energia a sila vydrží. Počúvali ste podcast Vyhorlacké rozhovory, videné a počuté. V dnešnej časti bola naším hosťom Jana Bercelová. Novú epizódu nájdete na Spotify a na našom YouTube kanáli vždy na konci aktuálneho mesiaca. Moderoval a zostrihal Pavol Sivák a o hudobnú zložku sa postaral Stanislav Snínsky. Je jedno, čo práve robíte. Počúvať sa dá aj bez toho, aby ste počúvali.